princeznej a troch trpaslíkov, červenkovi, zelenkovi a modríkovi, ktorí jej hľadajú domov. Ale princezna nevie, ako sa volá, princezna nevie, odkiaľ je. A traja trpaslíčkovia sa snažia pomôcť jej. Napísali už inzerátonovi, ale na inzerát nikto neodpovedal. Tak uvidíme, čo vymyslia ďalej. Nech sa páči, že Šimonko otvoríme. Čo sa ti dnes prihodilo? Hádam sa len nezlomila moja posielka. Chcela som vyvieť ručiny a prelomila sa vodou na ruku. Tak už dosť, na inzerát nikto neodpovedá. Skúsime to iné. Čo keby sme skúsili jeden na internete? Čo je to internet? Preto sa učia už mladí v škole. Internetom sú prepojené počítače celého sveta, aby si ľudia mohli vymieňať informácie a posielať správy. Ukážete mi, ako sa to robí? Vtedy napíšiš, čo hľadáš, potom stlačíš na klávesnici Enter. S, T, R, A, Č, E, N, A, R, R, I, N, C, E, D, M, A. Nie je to len tak, pozrite, koľko má strany. Ale ani jedna nie je o našej princezne. Skús pozrieť aj lesné noviny. Nič tam o nej nepíš. Čo si len počnem, nič tam ani nenájde.